Seriál Bora je teda detektívny seriál a ako vám napadlo spojiť takýto nápad a vlastne vytvoriť takéto dielo? Tak ten nápad prišiel na obdobnom workshope, ktorý mal tematiku smrti a bolo nás tam asi 70. Každý mal nejaký príbeh, každý bol zaujímavý, nepoznali sme sa navzájom, bol to taký osobnostno-rozvojový workshop a ja som na ňom bola so svojím otcom. No a tak ma iba napadlo, že v takejto skupine ľudí, kde viete, že každý si priniesol nejaké temné tajomstvo a máte tam toho guru, ktorý vám facilituje vlastne tú skúsenosť, to stretnutie so smrťou, že čo keby sa tam na takomto stretnutí udeje nejaká vražda. Takže ten nápad prišiel tak organicky vlastne v kontakte s tým dianím, s tým prostredím. Spomenuli ste, že nápad trval, alebo teda realizácia trvala veľmi dlho, tak čo bolo možno také najnáročnejšie? Najnáročnejšie asi bolo to čakanie, keď sme dokončili ten seriál až po tento deň, kedy vlastne diváci ho môžu prvý raz zhliadnúť na týchto premiérach a zajtra už aj na Vojo a na OnePlay. Myslím, že to je najnáročnejšie, pretože to natáčanie samotné, rovnako ako písanie, aj keď bolo dlhé a vyčerpávajúce, bolo nádherné a strašne som si to užila a myslím, že všetci ostatní tiež. Dej sa odohráva v Chorvátsku. Prečo práve táto krajina? Pretože Chorvátsko je Čechom a Slovákom strašne blízke a všetci ho máme radi a je nádherné, je dostupné a je divoké. Čo môžu diváci očakávať od tohto diela? Určite bohatú, kvalitnú detektívnu zápletku, humor, exkluzívne, skvelé herecké obsadenie a dúfam, že prekvapivé zvraty. A čo sa týka pokračovania, je to v pláne, alebo ako to teraz vyzerá? To nie je úplne otázka na mňa, ale tak možno keď sa to divákom bude páčiť a budú volať po pokračovaní, tak určite sa dá niečo vymyslieť.